je knížka o McQueenovi. To je abeceda. A také páne. To sú farby a počítanie. To sú rozdielnosti. Kto som ja? To už nič nie je, ako sú knižky. Oj, netrhaj, netrhaj, to je taká Jakubko, tam už nič nie je, to seba papiere. Tam už nič nie je. Knižky ti Mišo poslal o McQueenovi. Jejej. Zakývaj Mišovi do foťaka. Povedz mu, Mišo, ďakujem. To je. Aj tebe, Žárka, ďakujem. Aj Žárke. Nie, to. Nie. Posielam vám pusy. Nie. Nie. Všetko. Knižočky tam boli. Aj CDčko. Taký pekný kufrík. Počkaj. No. Tak. Jej, kufrík. Hihi.